Ahojte, takže máme tu pokračovanie z livestreamu z Rust PvP. Asi to označím diel 1 alebo 2, ja neviem, ešte sa rozhodnem. A aktuálne mi to načítava, tak len teraz sa dozvieme, že či sme prežili. Nome vyzerá byť oblečený. Jo, dvere tu máme. Steny tu takisto máme všetky. A... Dobre, myslel som si, že nemám zvuky. Ja som si zabudol zapojiť druhú klávesnicu. Šikovný som, ja viem. No. A čo vlastne teraz robiť? Máme 17:05 čas. Kontrola. Aha, tu sme to dosť natesno spravili. Nedostanem tak. Tu je ten náš darček. Moment, mám to moc nejak veľmi ticho. No, uvidíme, lebo to bolo extrémne tiché. Každopádne... Wow. Budem musieť... to zväčšiť. Ten pozemok jednoznačne. Ten treba zväčšiť. A čo ďalej? Ja ešte skúsim pridať hlasitosť. Určite potrebujeme... Tento nie. Určite potrebujeme kamene. A... o to viac potrebujeme blueprinty. Nemám tu zapnutú mapu, takže viac menej netuším, kade mám ísť. Sú tu na serveri traja ľudia, vrátane mňa, čiže dvaja. Mohlo by to byť relatívne bezpečné. A... a pôjdem skúsiť nájsť nejaké lootovacie miesto alebo aspoň cestu, lebo po update pri ceste, čo som pozeral, tak zvykne byť neskutočne veľa lootov. No sekaj. A ja si idem najprv vrátim sa a opraviť si veci. Mám ich dosť poškodené. Inak, som stále unesený z livestreamu. Super, ďakujem všetkým ešte raz, ktorí tam boli. Na budúce trošku viac hejtovania. Nie. A... dobre, tam bolo fakt, že... super, wow, budem livestreamy robiť častejšie. Teraz aspoň sa pokúsim. Ide nám Helina. Tu máme zimný biom. Tam je medveď. A že ja zase neviem, kde bývame. Keď som nešiel tak ďaleko. Jaj, slepota. Nebolo tu viac stromov? Asi nie. Mal som pocit, že sme to tu mali viacej obrastené. Takže... tu treba schody, potrebujeme.
Tak. Ticho, dáme to na obrnené. Nebudeme. Padavky. Tu nám nome porobil. Stoly na opravu a na opravu a na výskum. Toto dáme vypalovať. Aha, to už bolo vypálené. Ja vlastne tu sa hlasuje za to, či chceme noc, alebo nie. Nemáme stromy. Drevo teda máme. Takže hodíme drevo, dáme to vypalovať. Hodíme drevo, to netreba, dáme vypalovať. Nechcem, poklop sa nám tu nehodí. A Nome hovorí, že táto bejska je dosť malá, tak asi to ešte o dve polička rozšírim do strany. Jedno tam už vlastne je, to len upgradeovať. Ježiš, všetko poničiť. A sme tu štyria už na servery. Už to není také super. Takže ja toto odložím. To je prečo tu. Dosť máme tých toho vysokokvalitného kovu. Takže parádička. Toto vypáliť. Schovať. Najesť. No. To je tri ľudské lepky. A toto si schovám. Toto aj meso môžeme schovať. Zas Nome bude nadávať, že tu je bordel. Ale kto nepracuje, ten bordel nenarobí. Takže som pracant. Kušu nemáme. Teda luk. Ja neviem, kde je. Oblečený sme. Pozrieme stav tohto. To dáme na polovicu. Aj toto dáme na polovicu. Všetko poberieme. A ha. Poschovávame. A, no budeme musieť rozšíriť teda určite. Ako ono to zatiaľ stačí, viac menej už tu máme všetko. Keď tak ešte zas môžeme dávať si aj tú bedne. Už sa sem dá chodiť. Jediný problém je táto bedňa, ale to ma až tak netankuje. A potrebujeme hlavne tú veľkú bránu. A ja by som urobil jednu vec. Obetujem blueprinty. Dáme ich vylepšiť. Neviem, v ktorom sa nachádza. Aha, tak je len jeden. Kuša. Dobre, lepšie jak nič. Takže ty kokso, ten kýbel s vodou mi lezie na nervy. Nie, asi to musí byť o jedno vylepšené. Ten blueprint, aby padla tá brána. Chcelo by to svetlo. OK, on sa zasekol. Vieme robiť lucernu. Lovecký luk, lucernu nevieme. A ani luster. Škoda, lebo netuším, či tu je tá potreba paliva. Ak by nebola, tak by to bolo super, lebo teraz ja tu absolútne nič nevidím. Vy predpokladám takisto na záznam, na videu. A toto dáme. Dáme. No to je viac menej jedno, či to človek má pri sebe, alebo ho vylutuje niekto a takže to je úplne jedno. Si zoberiem pre istotu toto.
Sekerku vieme vyrábať, krumpač vieme, akurát túto zbraň. Chcelo by to svetlo, nemáme. Možno máme svetlo. Nenašli sme. Jak sem meč. Svetlo, svetlo na zbraň. Kokso. Tam není. Nič, nič, nič. No me, sorry, urob potom poriadak, prosím, ďakujem. Mohol som zahlasovať za ten deň do prčíc. To je spací pytel. Inak ja som fakt potom rozmýšľal, že mohli sme tu nechať ten hatch, ten rebrík, lebo dole sa dostať dalo, hore nie. Čiže aj keby, že nás niekto vylutuje, tak možno by ho nenapadlo ísť hore. Tam by sme vlastne mali spacáky, čiže keby sa niekto dostal tadeto, tak by sme boli v bezpečí. A koľko je? 22 ešte len. Bez lampy je zbytočné chodiť von. Takže ani nejdem von. Tu sú ešte nejaké pece. To všetko poschovávam do bední. A to som nechcel. A dám zatiaľ kraftiť strelný prach, pušný prach, či jak sa to volá. Na to potrebujem síru. Tu máme pol... veľa. Tak, helina. Helina. Ty kokso, okej. Okay. Ty brďo. Takže niekto, tí, ktorí hrajú na tomto serveri, nepozerajte, koľko máme pušného prachu. A tak každý asi má toľko, zas nepredpokladám, že majú menej. Síru asi na nič iné není treba. Takže absolútne mi to nie je ľúto. Tak. A zatiaľ dám teda kraftiť, dokraftievam. Aj toto dám sem. Neviem, koľko je tu obmedzenie na stack niektorých vecí. To vieme nabiť. Vieme. Jokso, jak to ide. Wow. Paráda. Ja by som si sem dal aj okienko. Aby som sa vedel rozhliadať, ale tu sa vlastne nedá dať okno. Zrebujeme ešte jedno poschodie. No. Tak. Už tu úplne nič nevidno. Ale dobre, ja to tu strihnem. A keď bude deň, tak sa odhlásim, čo bude za chvíľku. Takže hneď sme tu. A sme tu nazad. Pre vás to bola... lusknutie prstom. Mne sa to stále krafti. Ja som pozeral, že prečo mi nepribúda crafting. Ale keďže je to tu asi instantné kraftenie, tak asi kvôli tomu ten crafting je zastavený. Čo by dávalo logiku. Mining má 28 level, to som si už ani nevšimol. Ale to možno ešte predtým. A toho pušného prachu máme už fakt, že toľko, ale ja už by som rád išiel von. Tak to riskneme. A odídeme počas kraftenia. Inak ospravedlňujem sa za veľmi tichý zvuk hry. Skoro žiadny. Ja to ešte prípadne... už to viac neviem zdvihnúť. Ja to ešte zvýšim tu.
dúfam, že to bude lepšie, evidentne nie. Dáme to až na 90. Toto mi robí TeamSpeak. Ja som ho pred zapnutím nahrávania zabudol vypnúť. A tým pádom teraz nič nepočujem. A dúfam, že teraz to už budete mať o kúsok lepšie. Takisto moja hlasitosť by mala byť už normálnejšia. Vďaka livestreamu sa mi podarilo niečo nastaviť. A troška to tam skáče, takže ospravedlňujem sa za tú hlasitosť. Ale čo narobí človek? Aj takéto faily musia byť, nie? Najhoršie je, že ja netuším, jak dlho nahrávam. Lebo zase klasika, zabudol som zapnúť stopky. Vidíme drop. Ten dosť ďaleko a ja sa bojím, že tam... Nie. Obzeral som sa. Že či náhodou nepadol ešte jeden. No, tuším sa, ten zvuk troška unormálnil. Možno nie. Možno len tie súdy je tak hlasnejšie počuť. Ak ideme aspoň po tých súdoch, možno, že tam, myslím, že tam zvykne byť aj veľká brána. No, nejak mi to laguje, okej. Okay. No a čo viac zvládať? Ako som písal aj do komentáru pod video, ďalší livestream neviem, kedy stihnem. Ja by som ho chcel v nedeľu, ale cez víkend budem odsťahovaný. Mimo domov. Takže neviem, či stihnem. Ak áno, bude dosť neplánovaný. Asi. Prípadne skúsim sa nejak dohodnúť, aby som v nedeľu bol doma. A tým pádom by znova mohol začať livestream o tretej. Ja by som asi ten čas... vlastne budúci víkend o tretej asi nie. Až o štvrtej. Asi. No uvidíme. Určite nechcem predbiehať. Vy toto video vidíte aj tak vo štvrtok. V utorok, pondelok. Dneska je pondelok, keď to natáčam, takže pre mňa ťažký deň. Takže utorok ešte nič nebudem vedieť, ani keď to vydám toto video, a to sa dozviem až piatok. No, ale som veľmi rád, že nás nikto nevylútoval, to je veľké plus. Čakal som Nomeho na TeamSpeaku, že sa dovalí, nedovalil sa, potom bude nadávať, že prečo som hral. A prečo toto? Tak preto to, lebo nie si tam, kde máš byť. Koľko máme? Wow! Ako ono, je to viac menej jedno, aj keď nás niekto vylutuje, tak je mu jedno, či si zoberie uhlie a síru, alebo už vykraftený pušný prach. Takže... Kyblik s vodou nechcem. Kousek návrhu sa nám hodí. Ja chcem ale tú bránu. To je priorita. Kde padol ten drop? Kebyže vím. Mačeta! Kde? Vypral som ju. Možno nie. No. Ideme po ceste a mali by sme mať... Áno, cesta končí. Ale tu už je ten... čo to je? Raz, dva, tri. Stále si nespomeniem. Military tunnel. Áno. Hore je bedňa.
A ja idem na bedňu, pre bedňu. Prihlásil sa Wolfík, absolútne, jak to tam mám dostať hore? Tade skočiť? Ideme skúsiť. A neviem, či Wolfík ten pravý, alebo nepravý. Tak to bolo podarené. Wolfík jak Wolfík a zrazu sa pripojí nejaký Wolfík a... Že to není on. Odporúčam tú pasáž na livestreame pozrieť. Opa. Jo, jaký som šikovný. Aspoň ja sa pochválim. Lekárnička, prečo nie? Injekcia, prečo nie? Tak. Keď skočím, zabijem sa. Nie. Ďalšia striekačka. Plechovka fazoli. No a čo ďalej? Takže ideme dnu. Do bludiska. Nazvaného Military Tunnel. Až jeden náboj. Super. Tak. A dúfam, že fakt tu niečo nájdeme. Niečo poriadne. Fakla. Vojenská. Ne. Ne. Áno, vojenská bedňa a je tam fakla. Proste. No dobre. Takže toto ako fakt nechápem tieto. Čakal som, že v tých vojenských bedňách už som sa stratil. Vo vojenských bedňách budú lepšie lúty, ale som sa mýlil. Možno som tam niečo prehliadol, no je to fakt. Všetky miestnosti sú rovnaké. Takže... Človek... nevie... kde bol, kde nebol... Takže preto som mohol niečo prehliadnúť. Takže tu nič. To si robí srandu zo mňa niekto. Tu absolútne nič nie je. Ja som toto tak vychvaloval, že fakt, že aké pekné to tu je, zaujímavé. Ale proste nič tu nie je a začínam to tu nenávidieť. Celý sprostý military tunel. Každého idem zastreliť za to, lebo teraz mám nervy. Nič poriadne tam nebolo a teraz hoci koho stretnem, toho zastrelím. Mám tu už 2 kily. Nepravého a pravého Wolfíka. Takže už mi to je jedno. Idem strieľať na počkání. A je mi jedno, že tu rozpútam vojnu. Úplne. Tak. Troška som sa... čo to je? Aha, to je stena. Troška som sa rozohnil. Takže... tu máte už aj odpoveď, možno Tenočko vydá skorej video, jak ja. Ale skrátka tu už máte...
odpoveď, či bude TNOčko hrať. Takže evidentne bude. A bude na Rust Islande. Kde si, Wolfe? Zma v oné. V túto. Jak sa to volá na zadku? Takže máme tu Wolfíka. Kam sa? Aha. Máme tu Wolfíka a ja mu skúsim dať Clan Invite Wolfík. Fík alebo Fík? Kde si? Wolfíku, stoj. Máš dlho... Ja ho tu... Clan Invite Wolfík. Jo. Takže možno sa niekde budeme vidieť na čete, na mape, keď ju budem mať zapnutú. Myslí tyčinka. Chlapci si tu porovnávajú. Dobre, to mal byť pokus o vtip. ja som sa stratil, maximálne som sa stratil, ale fakt, že úplne. A troška som sa vám nevenoval do videa, takže sa ospravedlňujem. Ale ja som stratil cestu. Ty kokos, zase toto video je úplne zmyselné. A asi názov bude Blúdime. Alebo blúdim, skôr sám blúdim. Alebo keď ma roztrhá medveď, tak super. Bude názov Blúdim s medveďom. No. Toto, berme, že toto je cesta. Možno... Že by... Ešte, že tu máme možnosť odportovať sa domov. Ty kokso, čo ja viem, kde je? Ja si to nepamätám. No dobre, ja som sa tu úplne stratil. Takže ja idem teraz do baráku, sa odportujem. Home, dom. Áno.
Ja sa odportujem domov, ukončím toto video. Ja sa odportujem domov a vidíme sa pri ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, zdieľať a čau čau.